Pútnické miesto Skalka pri Trenčíne pozýva na púť zdravotníkov, ktorá sa uskutoční v nedeľu 24. septembra. Program sa začne o 9:45 akatistom k svätým Kozmovi a Damiánovi a vyvrcholí slávnostnou svetou omšou, ktorú bude celebrovať pomocný biskup Bratislavskej eparchie vladyka Milan Lach. Godzone Tour, originálny hudobno-tanečný program plný modlitby, svedectiev, chvál, divadla a inovatívnej videoprodukcie, bude tento rok 23. až 28. októbra v mestách Prešov, Žilina, Zlín, Brno, Bratislava a Banská Bystrica. 15. ročník bude sprevádzať heslo Nebojte sa. Program trvá od 18. do 21. hodiny a vstupné bude zdarma. Bližšie informácie nájdete na godzone.sk. Spoločenstvo CVX pozýva na formačné stredko pre ľudí od 27 do 40 rokov. Prvé stretnutie sa uskutoční 8. októbra v Jezuitskom kostole v Bratislave a začína sa svetou omšou o 11. hodine. Bližšie informácie získate na e-mailovej adrese stredka@cvx.sk. Aj v tomto roku sa môžete zapojiť do iniciatívy Pôst a púť za kňazov. 40-dňová reťaz pôstu a modlitieb sa začína v piatok 15. septembra a vyvrcholí 21. októbra púťou do baziliky Sedembolestnej Panny Márie v Šaštíne. Všetky informácie nájdete na stránke pôstapuťzakňazov.sk. Združenie kresťanských spoločenstiev mládeže pozýva na Teenage Akadémiu, ktorá sa uskutoční 21. októbra v M-aréne v Prešove. Prihlasovať sa je možné do 10. októbra. Akadémia je určená pre mladých od 14 rokov a ich rodičov. Podrobný program a všetky informácie nájdete na stránke zksm.sk. Farnosť Svätého Kríža v Kežmarku pozýva v rámci prípravy na jubilejný rok 2025 na sériu prednášok o dokumentoch druhého Vatikánskeho koncilu. Prvé stretnutie sa uskutoční vo štvrtok 21. septembra a začne svetou omšou, ktorú bude v Bazilike Svätého Kríža o 18. hodine celebrovať otec Juraj Vitek. Stretnutie bude pokračovať prednáškou a diskusiou v pastoračnom centre Karlovka. Podrobný program nájdete na stránke fara-kežmarok.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.